Na úspešného lovca diviačej zvery. Juraj, som veľmi rád, že sa ti to dnes podarilo a dočkal si sa toho práve na spoločnej polovačke, nakoľko každý, kto už diviaka ulovil, môže sa zúčastniť tohto hlasovania a prísť úspešnému strelcovi na jednu pozadku. V mene Huberta, patrona polovníkov a bohyne Diany ťa prvou ranou prvá rana od našich patronov je za to, aby si sa o túto krásnu zver staral. Druhá rana, aby si ju aj úspešne lovil. A tretia rana je na lovu zdar, nech sa ti darí tak aj naďalej. Nestávaj, ešte pôjdeme všetky do okolia. Aj ty sme postrebovali. Ešte, hoď si môžete ísť. Ja.